Viceprimátor mediálne povie, budem citovať TVTA 3 24.11.2011. Táto suma zodpovedá presne 51% základného imania, ktorý má dopravný podnik v Prešove. Z verejne dostupných zdrojov, ktorým je účtovná závierka, hodnota aktív v roku 2010 dosiahla 14 129 000 a čistá účtovná hodnota po odpočítaní záväzkov bankových úverov a nejakých ďalších častí je 7 748 000 eur. Priemerne dostáva od mesta vo výkony vo verejnom záujme zhruba, poviem len posledné 2 roky, 3 600 000 a 3 800 000 eur. Čiže z tohto pohľadu, keby sme sa mali baviť v rovine vstupu strategického investora, tak nie je možné ani v náznaku obhajovať, respektíve ani v náznaku reagovať na ponuku za 1,6 milióna eur. Cena nemôže klesnúť pod 15 miliónov eur v žiadnom prípade. Naše stanovisko SDK ODS, a to je okamžite zastaviť takto pripravovaný predaj. Po druhé, okamžite zrealizovať audit v dopravnom podniku mesta Prešova s ohľadom na efektívne hospodárenie a riadenie s dopadom na potrebu vstupu strategického investora. A po tretie, v prípade, že by sa na základe tohto auditu podotýkam zastupiteľstvo rozhodlo, že je správne uvažovať, čiže my a priori neodmietame vstup strategického partnera do akéhokoľvek podniku, tak sa tak musí udiať jedine na základe medzinárodnej súťaže, čiže medzinárodného tendra. Musíme si dať veľký pozor, aby sme tieto veci udržali pod kontrolou, verejnou kontrolou, pretože keď dostane to do rúk, nezodpovední ľudia to dostanú do rúk, tak môže tam dojsť ľahko k vydieraniu. Nie, nepoznám a zarazilo ma ešte ďalšie vyjadrenie, že je to firma, znova citujem, viceprimátora TA3 24.11. Je to firma projektová. V tejto firme sú ľudia z oblasti dopravy z Českého ministerstva dopravy a z dopravného podniku Praha. Pri najbližšom stretnutí na parlamentnej úrovni určite budem dotazovať sa Českého ministerstva, akí sú to ľudia, ktorí dávajú meste Prešov takúto ponuku zjavne privátnu spoločnosť. Tu sa robí ročne okolo 5 miliónov kilometrov. 5 miliónov. A prepraví sa za rok, napríklad 2010 sa pripravilo 38,5 milióna ľudí. To sú jasné výkony, na ktorých sa veľmi ťažko dá strácať, pretože mesto si objednáva, sa dá samozrejme redukovať počet liniek a klesnúť v doprave týmto spôsobom, a tým spôsobom aj dofinancovaní mestom, teda, ktoré činí tých medzi 3 až 4 miliónov eur ročne. Ešte keď len dopoviem, že my sme preto nereagovali na prvé zverejnenie, lebo sme si mysleli viac menej, že je to vtip a nebude sa ďalej v tom pokračovať, že to bude odmietnuté z vedenia mesta, ale vyjadrenie z minulého štvrtka viceprimátora, ktorý obhajoval tieto veci, pre nás znamená okamžite vyzvať vedenie mesta, aby zastavil tento proces, aby nedošlo k takémuto predaju časti podniku.